Ahojte všetci, ktorí si pozriete toto video. Vítam vás opäť po dlhom čase, takto, na, na YouTube, možno aj na Facebooku a možno aj na WhatsAppe. Chcela som vám len povedať, že dnes máme... Ani neviem, aký je dátum, vidíte? Jediné, čo len viem, je to, že práve odbilo 11 hodín, je niečo 5 minút po 11 hodine večer a ja som vám len chcela povedať, že vám prajem krásny zajtrajší deň. Je jedno, aký je dátum. Ten zajtrajší deň bude stále zajtrajším dňom, pretože nikto z nás nevie vlastne, kedy jeho život skončí, aj keď jedného dňa určite skončí, ale verím, že tento dnešný deň, ktorý ste mali, tak bol len niečím takým zaujímavým, ale verím, že zajtrajší deň bude lepší, ako bol dnešný a že prežijete toho oveľa viac takého pozitívnejšieho. Chcem povedať, že neviem teda, či chápete, čo sa vlastne akože deje každé ráno, keď sa prebudíme, ale jednoducho deje sa neskutočný zázrak. Veľa ľudí, môže si aj o mne myslíte, že som akože trafená, alebo proste blbá možno. Ja vás za to neodsudzujem a ani vás nesúdim. Čo vám chcem povedať je to, že vždy máme nádej na nový a lepší začiatok. Že všetko to, čo sa nám v živote odohráva, že je vlastne len takou súčasťou niečoho, čo jednoducho musí prísť, alebo teda má prísť. Takže ak budete negatívne prežívať tieto dni a tieto či už hodiny, alebo minúty, alebo sekundy, tak vlastne tá negatívna energia vás všetkých pohltí do jedného a je veľmi dôležité, aby sme my ľudia boli šťastní a proste nedovolili nikomu, aby nám to šťastie jednoducho nabúral. Áno, existujú ľudia, ktorí ničia to šťastie. A vidíme to, máme možnosť to vidieť všade. Úplne, že všade okolo nás. A aj keď sa nám to prieči, aj keď nie sme z toho úplne že nadšení, nezabudnime na to, že jednoducho, že stále existuje niečo, prečo sa nám oplatí žiť. Že stále existuje niečo, prečo by sme chceli byť šťastní. Neviem, čo by som vám také povedala, ako neviem, koľko ľudí ma pochopí, alebo neviem, koľko ľudí bude vedieť, čo som tým vlastne všetkým myslela, ale v každom prípade vám chcem len povedať, že nenechajte sa ovplyvniť. Nenechajte sa ovplyvniť ani ľuďmi a ani tou ich energiou. Alebo skôr takto. Nechajte sa ovplyvňovať ľuďmi, pri ktorých sa cítite príjemne. Lebo títo ľudia vás dokážu robiť šťastnými. A byť v ich blízkosti, alebo byť v ich blízkosti aspoň v myšlienkach, tak je to jednoducho tiež niečo
niečo veľmi zaujímavé, niečo veľmi zázračné, čo nepocíti veľa ľudí. Veľa ľudí možno tomu ani neverí. Ale nie každý človek je taký, ktorý neverí. Existujú ľudia, ktorí veria rôzne veci a oni sa skutočne dejú. Len niektorí ľudia proste nad tým ohrnú nos a povedia, že to nie je možné. Toto mne sa v živote nestane. Ale ono príde čas, keď sa to stane aj vám. Len to budete brať jednoducho ako náhodu. A pritom si nebudete vôbec uvedomovať, že vlastne toto ste si pritiahli. Že toto bol vlastne ten zázrak, ktorý sa vám stal. Že to bola tá zaujímavosť, ktorá sa vám odohrala. A všetko, na čo myslíme, si priťahujeme. To je pravda. Ja nehovorím, že všetko, na čo myslíme, si priťahujeme v tom okamžiku, ako na to myslíme. Pretože všetko má nejaký ten časový priestor. To znamená, že isté veci, isté udalosti sa nám v živote udejú v istom časovom priestore a my o tom ani nebudeme vedieť. To je na nás ľuďoch také zaujímavé, že my sa vždy orientujeme časom. Orientujeme sa časom ráno, keď vstávame do práce, ráno, keď vstávame do práce, keď chystáme decka do školy, keď deti musia ísť do školy, musia byť na určitú hodinu v škole. My musíme byť na určitú hodinu v práci. Potom obchody sú tiež otvorené len do určitej hodiny. Ja neviem, proste hrozne veľa vecí. Dokonca ešte aj u lekára musíte byť v stanovenú hodinu, hej, keď vám doktor povie. Pretože keď prídete neskôr, tak jednoducho už vás nevezme, a keď prídete skôr, tak jednoducho ešte si počkáte a budete čakať dovtedy, proste jednoducho, kým lekár nepovie, že jednoducho už môžete prísť na rad, hej, alebo tak. Ospravedlňujem sa za ten kašel, som troška chorá, ale nedá mi, aby som nenahrala túto nahrávku a neposlala vám ju, pretože práve dnes mi to tak všetko akože napadlo a ja neviem, teda kto chce, tak si ju vypočuje, kto nechce, tak si ju nevypočuje. Ja nikoho nesúdim a neobviňujem a jednoducho len hovorím svoj názor, ale môže sa stať, že niektorí ľudia budú jednoducho s mojím názorom súhlasiť a možno ich to nejakým spôsobom nadchne a povedia si, že vlastne, že môžu začať znova od znova. Znova a stále od znova. Pretože nielen, že každý deň je nový začiatok, ale každá hodina sa pre nás stáva takým novým začiatkom, pretože nikdy nevieme, čo sa stane za tú hodinu, alebo dokonca minúta. Hej? Je to všetko také zaujímavé, také zázračné, také aj napriek tomu zázraku také tajúplné. Čo vám mám povedať? Som len veľmi rada, že aspoň pár ľuďom to možno dá význam, to, čo hovorím a že sa v tom nejako nájdu a že pochopia, o čom aspoň z maličkej časti, úplne, že z malilinkej časti, vlastne, že pochopia, o čom je vlastne život. Že
to nie je všetko iba o materiáloch a o tom všetkom a o nehnuteľnostiach a neviem o čom. Ale že je to aj o tom takom, tom vnútornom, v tom, čo nie každý môže jednoducho cítiť, hej? Alebo aspoň vnímať to nejako. Je to jednoducho také skryté. Ale práve preto to je také zaujímavé. A práve preto je to aj také zázračné. To všetko. Dobre. No, budem končiť túto nahrávku. Takže nechávam na vás proste jednoducho. Vytvorte si ten deň. Vytvorte si ho podľa seba, aj keď musíte ísť do práce. Tak čo ja viem, tak si aspoň predstavte, že jednoducho, že je to síce práca, ktorú vlastne robiť či už chcete alebo musíte, neviem, ako ste na tom, pretože ja svoju prácu milujem a som veľmi vďačná za svoju prácu a taktiež ďakujem aj veľa ľuďom za to, čo robím. Vlastne som opatrovateľka v domove dôchodcov a veľa ľudí mi hovorí, že Pane Bože, že takáto ťažká práca, ako to zvládaš? Človek to zvláda, keď svoju prácu miluje, tak proste ho tá práca naplňa. A ja teda dúfam, že aspoň väčšina z vás má svoju prácu rada a robí ju rada a že ho tá práca aj niečím naplňa. A že aj keď možno nie všetky dni sú úplne že geniálne a perfektné, hej? Ale tak jednoducho netreba hneď myslieť na to najhoršie, na to negatívne, čo sa nám v živote deje. Proste skúsme si vlastne spomenúť na deň, ako to bolo v práci prednedávnom, keď sme ešte len začínali, čo ja viem, alebo aké to bolo, keď sme končili s nejakou prácou a začali sme novú prácu. Ja neviem, existuje veľa spôsobov, na ktoré môžeme myslieť a cítiť sa pritom pozitívne naladený. Pretože viem, že existujú spôsoby. Spôsobov je neskutočné množstvo. Len treba chcieť myslieť troška viac pozitívne. Aj keď dnešná doba je, dá sa povedať, že zlá, krutá a možno pre niektorých je fakt, že veľmi ťažká a neznesiteľná a proste, že ako sa ľudia k nám správajú, ale nedovoľme tým ľuďom, aby sa k nám takto správali. Pretože keď niečo chceme dosiahnuť, tak vždy začneme od seba. Keď chceme, aby sa k nám ľudia správali slušne, tak im to ukážme. Začnime sami od seba. Je to veľmi dôležité. To je presne ako s malými deťmi, keď ich chcete niečo naučiť. Deti vás pozorujú a sú dosť veľkí a dosť dobrí pozorovatelia. Takže netreba sa nechať jednoducho unášať hnevom a negatívnymi vecami. Ja som tiež len človek a urobila som hrozne veľa chyb. A stále robím chyby a nie som dokonalá. Dokonalá som iba sama pre seba a páčim sa tiež len sama sebe. A to by si mal uvedomiť každý z nás, že jednoducho vždy sám pre seba bude dokonalý a vždy sám pre seba sa bude páčiť sám sebe. Je na nás, aby sme si vybudovali našu vnútornú sebadôveru, aby sme my sami v seba verili. Nebyť taký akože jednoducho lakomý a hovoriť, že vidíš to, ja som kto si. Lebo ja sa sám sebe páčim.
Nie je jedno, že tebe sa nepáčim. Alebo ja neviem, proste vidíš, aký som krásny? Na to ty nemáš. Nie, proste to všetko by malo byť také, že v poriadku. Nechajme ľudí, nech si sami vyberú, čo chcú. Netreba ich presviečať o niečom, čo oni poznajú inak. Netreba im ukazovať pravdu. Každý človek si môže povedať názor, áno. Názor je fajn. Keď si človek povie svoj názor, tak jednoducho áno, má ho. A jednoducho, a tak to bude. Ten názor, náš názor, alebo teda názor každého jedného človeka je veľmi dôležitý. Pretože ten názor nás istým spôsobom formuje. Formuje nás. Takže je veľmi dôležité, aby sme proste jednoducho tvorili sami seba každým dňom. A tak vám teda prajem, aby tých nových začiatkov, či už ich bude veľa, alebo ich bude málo, v každom prípade, aby to boli začiatky práve o tom pozitívnom a o tom šťastnom živote. Aj keď možno nie ste šťastní a práve sa trápite a prežívate hrozné muky a stratili ste niekoho, alebo teda stratili ste niekoho, koho ste stratiť nechceli a jednoducho takto. Ja to hovorím, pretože aj ja prežívam isté trápenie ale snažím sa z toho jednoducho nejak dostať. Mrzí ma, že sa stále opakujem so slovom jednoducho. No verím, že veľa ľudí ma pochopí. Pretože nič nie je komplikované. Komplikované je len to, čo my vnímame komplikovane. Ale v skutočnosti nie je nič komplikované. Takže asi takto. Takže prajem vám teda dobrú noc. Oddychnite si a nezabudnite. Zajtra je nový začiatok. A záleží len na vás, ako sa bude ten nový začiatok vyvíjať. Dobrú noc.